Dovoľte, aby som vás srdečne pozdravil. Privítal na Pedagogickej fakulte Prešovskej univerzity. Začínam osobne a chcem byť aj vo svojom príspevku osobný, pretože môj život je s Pedagogickou fakultou Prešovskej univerzity bytostne spojený. Tá predstava a boj za to, aby sme sa opäť vrátili k neštrukturálnym, tak ako to majú Čechá, lebo im zavidíme, že takto majú, že istotne tá príprava bude veľa kvalitnejšia. Takže vidíte, čo všetko chceme od učiteľa, aká je naša predstava, aký ten učiteľ primárneho stupňa by mal byť. To je naše želanie tých, ktorí pracujeme na našej fakulte, pracujeme na fakultách pripravujúcich učiteľov, aby sa z našich učiteľov stali ozajstní profesionáli, ktorí budú svoje sily, svoje schopnosti dávať do toho, čo potrebujeme, aby z našich mladých ľudí vyrastali dobrí, statoční a múdri ľudia. Ďakujem. Tak ako pán prorektor začal, že chce byť aj trošku osobný, aj ja by som chcela začať tým, že predškolská pedagogika je mojou celoživotnou dráhou. Som takisto absolventkou predškolskej pedagogiky, o ktorej budem rozprávať. A takisto som prvou absolventkou tohto štúdia. Vážené dámy a páni, kolegovia, ctení hostia. Dnešná slávnostná chvíľa oslavy 65. výročia vzniku Pedagogickej fakulty v Prešove sú pre nás príležitosťou na krátke pozastavenie sa a bilancovanie nášho pracovného úsilia aj v najmladšom študijnom odbore na Pedagogickej fakulte Prešovskej univerzity v Prešove v odbore špeciálna pedagogika, ktorý zabezpečuje katedra špeciálnej pedagogiky. Týmto smerom kráča špeciálna pedagogika na Pedagogickej fakulte Prešovskej univerzity v Prešove a pomyselne otvára bránu na vzájomnú komunikáciu pre všetkých členov akademickej obce a učiteľov z pedagogickej praxe. Ďakujem vám za pozornosť.